Na první pokus. Ty pičo, hej kámo, ty to tam sázíš, ty vole. Ty krávo, já nemám slov prostě. Mám to natočený. Tak to jsem nečekal. Takže zdravím vás tady lidi, jsem tady po hodně dlouhé době zpátky, jsem tady opět s domem. Čau. Yes, a v dnešním videu bude takový večerní pojezd. Bude to snad dobrý a nepojede nás policie, že jo? Přesně tak. Let's go, jdeme na to. Beží. Poď sem slopať tú Havanu, kde sa tak jedeš. Pamätám sa na to, jak sme začínali. Pamätám sa na to, jak sme začínali. Sa späť, keď sme sa stretávali na ihrisku. To sú tie časy, keď sme v lete boli na sídlisku. Celý deň v krátkych gatiach a bielom tričku. A každý večer sme sa odložili na lavičku. Buď sme sa len tak flákali, alebo hrali basketbal. A chlapci si sem chodili vybaviť materiál. Ešte sme nemali skupinu, no už som rímoval. To sú tie staré časy, ktoré som tak miloval. Každý večer som si u Filipa načapoval 3. A až do noci sme na pliečku drtievali hry. Boli sme mladí chlapci, čo si chceli splniť sny. Mnohí už niečo dokázali, raz musíme aj my. Spomínam si na tie časy, jak to bývalo, keď H1.6 nepoznal nik. Bývalo, mali sme len svoje vízie, písali prvé texty a obzerali každú babu, ktorá bola sexy. V banke 0 korún a 200 v hotovosti, ešte malá predstava o zodpovednosti. Malé problémy a skoro žiadne povinnosti, o to viacej času ostávalo na blbosti. Tak sme si vyprázdnili vecka a zložili na gram. Za chvíľu ho sfajčili a boli presne tam, kde sme chceli byť. Rád si na to spomínam, boli sme mali parchanti, ale svet patril nám. Pamätám sa na to, jak sme začínali. Není malý chalan, som sa motal pri baráku celé detstvo. Mal som 16 rokov, rímov plné zošity. Stále hrám pre mojich vojačikov vonku na školáku. Pamätám sa na to, jak sme začínali. Není malý chalan, som sa motal pri baráku celé detstvo. Dobře. Ale to tak. Moc pěkný. Okay. Tady to byl asi takový závěrečný trik, si myslím, že se můžeme posunout. S. Zatím, čus. OK lidi, takže jsme na dalším spotíku. Říkej bedna, takže jdeme rovnou šredit. Domluvili jsme se tak s domem, že nejdřív pošredím bednu, potom pošredím flat. Ukážu vám, jak se jezdí flat. Za dverami fízli, schovajte to bongo, brácho, musíte byť rýchli. Policajt sa pýta, či tu fajčíme aj trávu. S očami jak Číňan, vravím, nepijeme kávu. Boli sme tak mladí a tak šialení až strach. Pretekali sme sa v pičovinách do davia. Všade kam sme došli, bolo veselo a rušno. Mali sme tak krásne v piči, že mi je za tým až smut staré dobré čas. Pamätám sa na to, jak sme začínali. Není malý chalan, som sa motal pri baráku celé detstvo. Mal som 16 rokov, rímov plné zošity. Stále hrám pre mojich vojačikov vonku na školáku. Pamätám sa na to, jak sme začínali. Není malý chalan, som sa motal pri baráku celé detstvo. Mal som 16 rokov, rímov plné zošity. Stále hrám pre mojich vojačikov vonku na školáku. Na první pokus. Ty pičo, hej kámo, ty to tam sázíš, ty vole. Dobre, poďme. Pěkně, ty vole. Nablžil na flatu? Ty krávo, já nemám slov prostě. Ochu, tak ty co jsi si dal, ty vole? Žije v meste celý Pekne, život, pekne. je to bláznivý svet. Chvíľa kľudu, je to zácna ako pravdivý rap. Je to skôr betónová džungla ako rúžový sad. Keď si nedáš pozor, veci majú šialený spad. Vítaš v meste, milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love, nemáš nič, to je divoké mesto. A preto chcú Mám to byť všetci natočený. biznis zmeniť. Došli do mesta, bo na vidieku biznis není. Chcú len pozarábať love a zmiznúť a mať svety pokoja, niekde na pláži kysnúť. Vítaj v plave, vítaj v meste na Let's go, kámo. Z jednej strany stoka, z druhej luxus jak v Poď. Dubaji. A každý víkend je tu party ako na nový rok. Všetci vieme, čo je slovenský obľúbený šport. BA je to krásne mesto, je to veľké, ale pritom malé mesto. Ty vole. Určite to není lacné mesto. Nečuduj sa, bratu, je to hlavné mesto. Samé nové budovy a Kámo, business centra. ochu, tak co ti je, dneska ti to ty vole jde jako kráva. A cesty sú tu pekné. Ty vole, dobře ty. Ale byla to tak půlka kopce. Ale já to zkusím ještě jednou a zkusím dát až úplně nakonec. OK.
Nádherné ženy a kvalitná tráva. Káru ešte dál. Vítaj u nás, toto je Bratislava. Vítaj v Peste, milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love, nemáš nič, to je divoké mesto. Milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love, nemáš nič a je to každému Vítaj v jedno. meste, kde sa korunovali králi. V meste, kde páni vždy nad chudobou stáli. Dnes je to rovnako len doba je iná. Nežijú v zánkoch, ale v okolských vilách. Bežní ľudia sa zastlačia v busoch. Cez okna vidia, ako miznú po Rusoch. Aj posledné stopy bývalého režimu. Tak jo, A im tak jasné, asi kto stopnú teraz nakonec. v rukách drží režiu. V tomto meste organizované skupiny a tvrdé peste. Finanční žraloci a čo myslíte, kde ste? Toto je bojové pole, kde sa bojuje o toto spraví najväčšie love. Vítaj v Peste, milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love. Dobrý, tak lidi, zase nějaký další spot. OK lidičky, jsme tady na dalším spotíku. Yes, vlastně kam, nevím, co tu mám říct. Nikdy jsem to snad ani ve videu neměl, jenom na pár shortech. Takže jdeme rovnou na to, jdeme rovnou šedit. Nič, to je divoké mesto. Milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Snad jo. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love, nemáš nič a je to každému jedno. Milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love, nemáš nič, to je divoké mesto. Milión ľudí na jednom vyjebanom mieste. Tisíce aut kámo. na každej vyjebanej ceste. Mestský život znamená vysoké tempo. Nemáš love, nemáš nič a je to každému jedno. Viděl jsem to. Tak to jo, kámo. Ale ještě to vyčistím, já jsem se to trošku kopnul. Dobře. Ty krávo. Ochu. Ej, ľuďom jebe, robia šialené veci a ničia vlastný svet. Tvoje skazené je chore ako besný pes. Ten, kto má peniaze, má moc a má právo veta. Žijeme v svete, v ktorom pravda neznamená veľa. Šabomyšie spory, násilie. Když jsem se zase přesunul, že si něco vymyslím. Další. OK lidičky, takže další spot, tady budeme jenom chvilku, dáme jenom televip, heelvip a jedeme dál, jedeme do ulic, protože už nastává skoro hodina. Jakoby kolik je hodin, že jsme? Ještě 8:30. 8:30, takže 8:30, takže to už bude v ulicích hezky čisto, žádný babky, žádný dědové, kámo, bude to super snad. Všade zloba sú miesta, na ktorých teče krv viac jak pitná voda. Spodných 90% a horných 10. Taká je naša doba, spravodlivosť miesto nemá. Tak veľa ľudí stava hradby, ale málo kto mosty. Asi preto je ťažké veriť. No lidi, jdem. OK lidičky, takže jsme tady na dalším spotě. Nebo to rovnou ukecále mezi tam. Nejsú sprostí, nosia masky a klamu sami sebe. Ľuďom jebe, nelen tu, ale na celom svete. Ľudia sú chamtiví, zlomyselní a závislí. Svoje chyby nevidia nikdy, radi súdia iných. Keď ide o peniaze, vtedy zase vidia iba seba. A vtedy česť neznamená veľa. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Povedz, čo sa kurva deje. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Povedz, čo sa kurva deje. Pamätáte sa, keď padli dvojičky? Nikto netušil, že lietadla rozjebu vežičky. A všetky tie vojny a zlo na tomto svete. Čo k tomu môžem to tam. povedať? Tak se přesouváme na další spotík. OK lidičky, takže jsme tady na spotě. Tenhle ten spot už teda moc dobře znáte, protože jsem tady hodně videí, kámo. Ale je to tady poslední poltergeistem.
Dobře, no, tak jdeme na to. Niektorým zo života, iným z roboty, lebo majú málo, aj keď makajú jak kokoti. A bohatí už nevedia, že čo od dobroty. Majú domy a jachty obrovskej hodnoty. Politici stále sľubujú lepšie časy, pritom im ide iba o jedno, ovládať masy. Chcú získať moc a kontakty, robia biznisy a podpisujú kontrakty. Máme policajný štát, ktorý si ťa preverí. Do budov a škôl inštalujú kamery, odpočúvajú a nahrávajú všetky hovory. Nezabudni, že ťa počujú, keď s niekým hovoríš. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Čo sa deje? Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Ani sa nečudujem, že niekomu z toho zadrbe, keď vidí meno vlastného syna vyrité na hrobe. Život prináša aj tragédie, lepo je raz taký. On je tady kanál, kámo. Já jsem jel pozadu a jenom říkám, kde je ten kanál, kámo. Znova zkusím nevjet do kanálu. Pochopiť, keď pre ne človek hlavu stratí. Nedokážem ale pochopiť, že ľuďom jebe z toľkej nenávisti, ktorú cítia voči sebe. Čo sa deje, že musíme byť stále vo vojne. Kurva, kde je nejaká snaha riešiť veci pokojne. Ľuďom jebe, stále ženú sa za pachom peňazí. Kvôli prachom, svojim prachom vedia nohy podraziť. Je to chamtivo, však sme blbší ako opice. Ľudská márnivosť už odjak živa nemá hranice. Ľuďom jebe, stále závidia si jeden druhému. Bohatému, víkend v Ríme a penku chorému. Je to choré, že takto vlastne nadávam aj sebe. Ale nemôžem si pomôcť, brácho, ľuďom vážne jebe. Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to fakt, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Čo sa deje? Zdá sa to len mne, alebo aj tebe. Niekedy mám pocit, že ľuďom jebe. Je to v piči, niekedy sa pýtam, kam to celé speje. Kam to speje? Povedz, čo sa kurva deje. Čo sa deje? 14. výročie etnickej masakry v africkej Rwande. Bola najmasovejšou genocídou od skončenia druhej svetovej vojny. Počas 3 mesiacov padol za obeť takmer 1 milión ľudí. To bude asi všechno z tohohle videa, no. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud budete chtít víc takových podobných vlogů, večerních, ranních, jakýkoliv, dejte mi like a odběr, napište mi nějaký hezký komentář. Na Muskův kanál. Tady, ježiš, tady někde vyjede. Vidíme se v dalších videích. Čus. Čau.